You saw my pain washed out in the rain. Ak by som si mal predstaviť, že ako sa bude tvoj život vyvíjať o 10 rokov, alebo kde budeš o 10 rokov, ako to bude vyzerať, podľa mňa o 10 rokov budeš mať o 10 rokov viac. Kde bude mať o 10 rokov? Manažer nejakej firmy, dúfam, že bude mať sami nejakú firmu. Myslím si, že bude trénerom. Niekde aspoň nejakej druhej, tretej lige, kde si mohol byť. A bude sa venovať určite niečom. Futbalistom malým. Dudy by svoju pozitívnu energiu možno vedel predať aj Eskimákovi plavky. Samozrejme, že s vyšitým logom. Takže za 10 rokov vidím Dudyho robiť niečo v reklame. Predpokladám alebo verím, že už to bude možno vo svojej firme a určite sa bude venovať futbalu. Budeš hrať za Šurany, budeš hrajúcim trénerom Šurian. Vidím ho ako starostlivého otca, ktorý bude učiť svoje deti futbal. Budeš šéf trénerom mládeže Šurian. O takých 10 rokov vidím ja Dudyho, teda ja ho vidím aspoň. Neviem, či bude robiť tam, kde robí, ale bude taký, máte tak nejakú X5-ku. Tradícia ranného behu bude pretrvávať, aj keď za 10 rokov už nebude vládať odbehnúť viac ako 3 km. Bude to kvôli tomu, že bude mať pivné brucho a plešinu. Budeš hrajúcim prezidentom Šúria. Nagelovaný tak doprava, ruka takto, báška naľavo, napravo, všetko bude OK, bude šikovný. Želám mu krásnu budúcnosť aj im všetkým. Za 10 rokov Dudyho vidím ešte ako aktívneho hráča OFK Závadka nad Hronom. Za ďalšie budeš hrajúcim trénerom futsalistov. Myslím si, že bude sa určite aktívne venovať futbalu a myslím si, že bude mať dve deti. A prajem mu, aby aspoň jeden bol chlapec, aby kráčal v tatkových šlapajách. Už bude mať asi tak nejakého 8-ročného syna, možno futbalistu zase. Verím, že bude hrávať s Ďurkom vo Veľkých Rypľanoch a možno, že sa tam ešte aj všetci stretneme. A ak ti zostane trošku voľného času, tak si určite pôjde zabehať, zašportovať, alebo nejako vlastne, tak neviem, to tam nedaj Tomáš. Neviem, ale dúfam, že budeme rovnako na tej oslave ako teraz a bude to jedna veľká akcia. Tí, čo vedia, o čom hovorím, pochopia. Takže zdraví. To nemení na tom, že určite za 10 rokov budeš tiež takým istým skvelým človekom, ako si aj teraz. Takže čau, všetko najlepšie. Ghosts that we knew made us black and all blue, but we'll live a long life.
the ghosts that we knew will flicker from view and we'll live a long life. A ešte, tak jemne ti tu ukazujem ten správny klub, ktorému by si mohol aj ty fandiť do budúcna.